robí. Nemali mnoho peňazí a za Marini Terezíni si Rakúzové polipšali, za Rakotyho bojovali, slobodu Rusinom slúbili. Maďaru sa Rusínám zdaril, a Čech nám toto všetko i zmaril. Nímci nám za všetko i zabrali, komunistov nás vymazali. Teper zaś majme právo žrtví, pri Duchnovičovi sľubitý, že jeho odkaz zas povstane, že Rusín byt mne zůstane.